Ako to vlastne všetko začalo? V horskom lese ešte nebolo vidieť, že jar už čaká za kopcom. Kamarát lesník ma vzal do zabudnutého údolia, vraj sa tam pre fotografistu prírody určite nájde niečo zaujímavé. Možno cestou stretneme jelene alebo diviaky, tešil som sa, ale nečakal som, že tento výlet nadlho zmení celý môj život. Skupina drevorúbačov sa pustila do odpratávania polomu, ktorý po sebe zanechala jesenná výchrica. Hluk motorových píl a dym ohňov vyplašili všetkých obyvateľov lesa. Chcel som fotografovať kone, ktoré v miestach, kde sa stratil sneh, s námahou ťahali klady, ale zdalo sa mi, že niečo nie je v poriadku. Kone boli nepokojné, plašili sa, frkali a gúľali očami. V tom sme začuli z diaľky krik. Medveď, medveď! Spolu s lesníkom sme sa ponáhľali na kopec, odkiaľ sa ozývalo volanie. Tu predsa medvede nežijú, iba že by to bol nejaký prebehlík z druhej strany Beskýd. Kiež by sa mi podarilo odfotografovať ho. Lesník s puškou šiel prvý, ale skoro sme zistili, že po medveďovi zostali len stopy v snehu. Určite odpočíval pod polámanými stromami a ľudia s motorovými pílami ho vyplašili. Lesník sa šiel pozrieť pod vývrat, odkiaľ vychádzali stopy a hneď na mňa kýval. Ponáhľal som sa za ním, aby som videl, čo objavil. Neuveriteľné. V brlohu pod vetvami mrnčali 3 mláďatá medveďa hnedého. Medvedica utiekla pred hlukom motorových píl a medvieďatám bola zima. Keby sme ich nenašli, onedlho by zamrzli, pretože vyplašená matka sa už k ním nevráti. V teple batoha sa trochu upokojili. Rýchlo s nimi do hájovne, kde som býval. Lesník nás ešte kúsok cesty odprevadil, ale čo s mláďatami ďalej, nedokázal poradiť. Celou cestou som premýšľal, čo urobím. Najprv sa o mackov postarám, kamarát veterinár mi povie, čo s nimi, no a potom uvidím. Hádam sa mi podarí nájsť pre ne vhodný domov. Medvieďatá v batohu vyvádzali a tak som posledný kus cesty musel to najukričanejšie niesť v náručí. V teple hájovne medvedíky ožili. Ale čo mám s vami robiť? Medvedí bračekovia, naozaj to boli všetko chlapci, ešte nevedeli chodiť, ale hneď sa v nich prebudili nezbedníci. Jeden z nich sa priblížil až ku mne. Určite sa mu cnelo za mamičkou. No to vieš, chropáčik, že si ťa nechám. Nejako to dopadne, však chlapci. Mackovia už boli unavení. Blížil sa večer a aj mne sa už chcelo spať. Bol to pre všetkých veľmi dlhý deň. Premýšľal som, kam mackov uložím, ale oni to už vyriešili. Budiť som ich nechcel, keď tak pekne zaspali.
Tak, chlapci, tento raz vám to ešte prejde, ale od zajtra spíme každý vo svojom. Hovoril som si, keď som zaspával na dláške. Ešte, že bolo teplo. Ani perinu mi nezbedníci nenechali. Brum, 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 o čem se zdáme vědům, hlavu zadek, nohu schovej do brlohu. Brum, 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 zaspíváme medvědům, dobrou noc vyšelmi, nechápejte velmi. Na slovenskom znení spolupracovali Boris Farkáš, Anna Zemanová, Karol Kadlečík, Vladimír Vitáloš, Daniela Krausová a Juliana Ďurišová. Vyrobilo producentské centrum dabingu. Zaspíváme medvědům, dobrou noc vyšelmi, nechrápejte velmi, nebo si zboříte dům.